Ready? Always for the crowd. Let's lift it high. Stars above the stadium, shining on the dream we share. Hearts aligned in anthem, every voice is in the air. Slovário, vystup díkeha, vietor pesničku nesie na široké. Ohadu v autobuse ticho, trochu smutno, len rozmýšľam, dá sa dnes aspoň na 10 minút? Konečne pokoj. Vieš, nebaví ma stále chodiť hore-dole. Neboj, aj 10 minút vie zmeniť zápas. Stane sa to. Uvidíme. Ľudia, on je hneď za mnou, nestíham, meškáme na zápas! Prestaň hulákať, prosím ťa! Veď nás vyhodia z mesta, ty debil! Dýchaj si radšej! Už ťa mám! Nie, ešte brána, poď! Trochu ticha, hej! Hovor po slovensky aspoň! Už sme pri štádione B. Ahoj, už sa teším na dnešný zápas. Jasné, Slovan Belasom Košice prídu v žltom. Bude to parádny duel. Slovanisti vybiehajú dopredu, číslo 10 má loptu pri nohe. Sledujme tú akciu. 1-1 proti obrancovi Košíc. Naznačil, obchádza ho. V Košiciach na zápase Nike ligy. Slovan nastúpil v tradičných belasých dresoch. Pozrite, svetlo-modrá s bielými pruhmi a nápisom Nike. Zatiaľ je stav bez gólov, ale Slovan tlačí. Pozri sa na túto akciu. Áno! 1-0 pre Slovan, krásna strela do vinkla, paráda. Zápas sa Tak chlapci, rozcvička hotová, ide cvičenie na rýchle nohy. Kto to pokašle, beha okolo štadióna? Počul si? Okolo štadióna, radšej si obuješ šprinterky. Jemu sa nechce behať ani do bufetu. Čo tam šepkáte? Poďme, ideme na čas. Šéfe, ukážeme mu, ako sa to robí, ne? Drž už. Ten piatok, pohodička. No konečne, už treba vypnúť. Čo dáš, punč? Jasné, zohreje. Však je to nejaké drahé na to, že Vianoce. 5,50 za pohár? Hej, ale raz za rok. Piatok, trhy, treba si dopriať. Nech sa páči, 2 punče. Ďakujeme, na zdravie. Na pohodičku. Začam popri Dražďaku v Petržalkách. Chcel by som ti ukázať niečo zaujímavé. Je to trojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii v Bratislave, krásne svetlí s logiou a dobrým parkovaním. Ak ťa to zaujalo, Tréner, prepač. Nestihol som ten tréning. Zase som musel zostať na šichte. Fakt to nebolo kvôli Leovi, on za to nemohol. Práve som dorazil domov, zavreli sme až teraz. Zajtra bude... Pozeráš sa na nás, ako by si nepoznal príbeh. My ho píšeme. Stranu po strane. Prekročíš ma, zmizneš. Betón rýchlo hltá hlučné huby. Nekričíme, my robíme problémy. Myslíš, že je to hra? Príď bližšie. Prísam, každá robota je to isté. Prídem, odmakám si svoje a niekto hneď, ale Messi je lepší. Bracho, ja ti dávam hranolky, nie zlatú loptu. Včera zákazník, mne sa viac páči Messi. Super, povedz mu to, keď ti pečie žemlu. Mňa do toho neťahá. Ja sa tu len snažím, aby ma nechceli prepustiť, rozumieš? Niekedy mám pocit, že v tejto Bratislave... Ľudia, pomôžte! Meškáme na tréning, je 14:58. Poď, Leo! Bajs nás zabije. Ak nezbehneme dnu, na konferenčnú nás nedá. Rýchlejšie, bracho. Dýcham ako lokomotíva. Ešte 20 metrov. Máme to. Prosím, Bajs, počkaj nás. Sme tu už fakt nikdy... Poď, Leo, rýchlejšie. Daj mi to naspäť. Máš, Krištof. Dobre, ideme. Chalani, so Slovanom trénujete, nie na dovolenke. Musíte nechať všetko za Slovan, rozumieš? Tu nie si v Arábii ani v Amerike, do piče. Počul si to. Jasné, ideme. Rýchle nohy, Ronaldo. Leo, buď... Čaute, pozrite na to, Bratislava. Hrad svieti a my máme zajtra nástup do ligy. Potrebujeme nájsť štadión, hovorím ti, je niekde za tým mostom. Kľud, Leo, máme čas. Vidíš tie svetlá? To bude ono. Keď ho nájdeme, idem rovno na trávnik, chcem ho cítiť ešte pred rozcvičkou. Jasné, a keď tam vstúpime, priprav sa!